V rámci projektu Elektronizácia vzdelávacieho systému regionálneho školstva dostanú vybrané školy tablety Samsung Galaxy Note 10.1. V dnešnom videu si ukážeme, ako sa tablet v vozovkách oživí, to znamená, uvidíme jeho prvé spustenie a povieme si základné, alebo ukážeme si základné ovládacie prvky tabletu. Tablet má 4 ovládacie prvky. Zľava vidíme vypínač, následne ovládanie hlasitosti vľavo dole, vpravo hore, následne slot na kartu, tá nie je súčasťou dodávky. V spodnej časti tabletu je konektor na nabíjanie. Názorne si predvedieme prvé zapnutie tabletu v stave, v akom ho dostanú školy pri dodávke. Takže prvá funkcia, ktorú od nás vyžaduje tablet, je výber jazyka. Ja to trošku len priblížim. Ale že výber jazyka necháme slovenčina. V druhom kroku tablet hľadá prístupné Wi-Fi siete. V kroku 2 je potrebné pripojiť tablet na internet prostredníctvom Wi-Fi siete. V našom prípade máme Wi-Fi návšteva. Stlačíme pripojiť a po niekoľkých sekundách sa tablet pripojí na sieť a pokračuje v nastavovaní. Takže tlačítko ďalej. V ďalšom kroku je to potrebné nastaviť dátum a čas, časové pásmo. V tomto prípade GMT plus 1. Napríklad stredoeurópsky čas. Po nastavení dátumu a času prejdeme niekoľkými radom otázok. Prvá z nich je pripojenie na Samsung konto. Túto možnosť môžeme kedykoľvek riešiť neskôr, to znamená, že teraz ju preskočíme. Rovnako preskočíme aj pripojenie na účet Google. K týmto všetkým možnostiam sa vieme dostať neskôr. Rovnako ako prepojenie so službou Google. Ďalšou otázkou je, alebo ďalším nastavením je umožnenie nastavenie polohy. Odporúčame túto možnosť nechať potvrdenú a dostávame sa k položke personifikácia tabletu. Tu sa trošku s tým tabletom pohráme, pretože od výroby je tablet nastavený, že detekuje pero, to znamená, že dnes aktuálne tam nevidíme klávesnicu, tak stlačíme tlačítko nastavenie. Potvrdíme OK a položka detekcia pera odznačíme. Vľavo hore sa vrátime naspäť a teraz sa nám naskočí klávesnica a môžeme vypísať meno. V našom prípade dáme EVSRS a ďalší. Pádom máme tablet označený. Dropbox nebudeme riešiť, to znamená dáme nie, ďakujem. A tablet je pripravený na používanie.